Bej, tak keby si mala zhrnúť, prvý mesiac máme za sebou, čo ti dal book marketing? Ako to vnímaš? Book marketing mi dal veľmi veľa. Dal mi veľmi veľa z toho pohľadu, že ja som podnikala aj predtým, ale keď nemáš tých mentorov pri sebe, tak je to také, že chceš síce robiť všetko, chceš toho robiť veľa, áno, napadajú ťa veci, lebo Google si vieš, ale zase keď vás mám pri sebe, tak je to také dobré, že aj keď som potrebovala pomôcť napríklad s tými predajnými mailami, tak bolo to, že raz, dva a už sme si mohli zavolať a už ste mi povedali, že ako to zlepšiť, ako to robiť lepšie a vlastne budúci týždeň alebo týždeň na to som si to už dala dokopy a teraz máme ďalšie kolo, že tie maily sú pozdielané, takže budem čakať opäť, či to je dobré alebo či to treba zlepšovať a tak. A tento mesiac som veľmi rada, že ste prišli na to, že moja, dovolím si povedať, silná stránka sú tie maily, pretože robím vec, ktorá ma naozaj baví. A je to také, že aj keď mám to dieťa a mám tie také svoje osobné veci, tak zase na druhej strane proste viem si robiť aj to, že idem cestou vpred tým smerom k tej knihe, k tomu, že som si našla už také možno viacej svoje ten taký životný pokrok, kam chcem ísť. Takže, takže toto som stíhala tento mesiac. Hej, ako za ten uplynulý mesiac, v podstate za 4 týždne s malým, absolútne malým bábätkom, klobúk dole, obrovský pokrok. A okrem knihy, ty si hodne urobila pokrok, čo sa týka, nie že len pokrok, ale veľa si zrealizovať, čo sa týka videí, hej, tvoja silná stránka je podľa mňa sú aj videá. A ľudia sa môžu tešiť práve okrem knihy aj na tvoj minikurs a na videa a všetko s tým spoločné, takže ja sa teším. Pretože kurz je súčasťou toho celého projektu prepojeného s knihou a s celým marketingom, takže super. Super, takže krok za krokom ideme ďalej. Prvé 4 týždne, prvý mesiac zvládnuté. Teším sa a ďakujem.